Tesco je spoločnosť s bohatou históriou a mnohými aktivitami zamerané na spoločenskú zodpovednosť. Tieto aktivity vychádzajú z našej stratégie, ktorá je zameraná na udržateľné podnikanie. V rámci stratégie máme tri základné piliere. V Českej republike Tesco patrí medzi prvých v boji proti plytvaniu s potravinami a každý deň znižujeme potravinový odpad z našich prevádzok a rovnako úzko spolupracujeme s potravinovými bankami. Už v predstihu sa nám podarilo dosiahnuť cieľ, ktorý bol stanovený OSN, znížiť potravinový odpad na polovicu. Rovnako máme veľa krokov v oblasti udržateľných obalov. Z obalov našich privátnych značiek sme vyradili všetky nerecyklovateľné materiály a máme víziu, že do konca roka 2025 všetky obaly našich privátnych výrobkov budú vyrobené iba z recyklovateľného materiálu. No a treťou oblasťou je určite boj proti klimatickým zmenám, nakoľko úzko vnímame hrozbu impaktu klimatických zmien na našu planetu a preto každý deň prinášame nové kroky, ktoré pomáhajú k tomu, aby sme znižovali uhlíkovú stopu. Udržateľnosť je neoddeliteľnou súčasťou našej stratégie a preto ciele SDG sú ďalšou výzvou a motiváciou prinášať nové aktivity, ktoré nám pomôžu priniesť významnú a pozitívnu zmenu pre nás všetkých.